veci. Žijú medzi nami. Nie sú veľmi nápadní. No výsledky ich práce sú prínosom pre celú spoločnosť. Ich povolanie je zároveň ich poslaním. Prvým krokom na ceste stať sa vedcom bolo, keď som našiel po otcovi starú knižku chémie. To bolo asi, mal som 15-16 rokov. Začal som si ju čítať a vtedy som zistil, že naozaj chcel by som robiť chémiu. Veda nie je profesia, ku ktorej sa človek dostane len tak. Je veľmi kreatívna, je veľmi intenzívna, je veľmi slobodná svojim obsahom a vedel som, že sa chcem stať vedcom. 21. storočie. Moderní ľudia, moderná doba. Okolo nás je množstvo nových technológií, ktoré nám uľahčujú život a vedcom pri ich projektoch prácu. Vďaka nim tak dokážeme napríklad aj lepšie spoznávať to, čo sa deje v našom tele. Zoberme si také glikány. Komplexné cukry naviazané na povrchy buniek, ktoré v mnohých prípadoch signalizujú široké spektrum ochorení. Túto oblasť skúma aj jeden slovenský vedecký projekt, ktorý podporila organizácia ERC. Projekt spája analýzu glikánov s nanotechnológiami. Komplexné cukry sú veľmi dôležité v mnohých fyziologických a patologických procesoch. A my sa snažíme v podstate s využitím nanomateriálov, čo sú v podstate veľmi malé objekty, zhruba 10 000 krát menšie ako priemer ľudského vlasu, využiť na to, aby sme boli schopní v podstate túto funkciu sacharidov veľmi, veľmi účinne odhaľovať. Zámerom je naozaj v podstate možnosť analýzy priamo v krvnej plazme. Vysoká kvalita vedy, pokročilý výskum či inovatívne nápady poháňajú našu spoločnosť vpred. Európska rada pre výskum v tomto smere prispieva podporou výskumu najvyššej kvality pod vedením tvorivých vedcov. Hlavným cieľom je podľa mňa zvýšiť konkurencieschopnosť Európy, hlavne v oblasti vedy oproti takým krajinám, ako sú Japonsko a Spojené štáty americké. Na Slovensku, vďaka prvým lastovičkom, sa zdá, že naozaj tiež to bude tá čerešnička na torte financovania tých najlepších tímov. Dvaja z nositeľov tohto prestížneho štipendia získali Nobelovú cenu. To naozaj poukazuje na to, že táto agentúra sa vydala tým správnym smerom. Mladá a moderná európska organizácia stojí za mnohými významnými projektami. Vysokokvalitný výskum na starom kontinente podporuje najmä finančne. ERC granty určite majú ten pozitívny vplyv na vytvorenie toho stabilného prostredia počas niekoľkých rokov. Pomôžu človeku vybudovať svoj vlastný tím aj s potrebnou infraštruktúrou, aj s potrebným zariadením. Vedci sa musia rozhodne sústrediť viac na svoju prácu ako na formality. Celý proces prideľovania ERC grantov je preto pomerne jednoduchý. Povedal by som, že je to jednoduchšie ako mnohé slovenské projekty alebo nejaké štandardné projekty Európskej únie. Naozaj by to mohlo slúžiť ako príklad pre podávanie grantov pre naše národné agentúry. ERC granty sú udeľované prostredníctvom otvorenej súťaže a jedinou podmienkou pre výber je vysoká vedecká kvalita projektu. Návrhy projektov pritom vyberajú medzinárodné komisie zložené zo špičkových vedcov podľa vzájomného hodnotenia. V prípade, ak som o nejaký grant žiadal, väčšinou som ho nedostal na prvý krát. Toto bol presne prípad ERC projektu, kedy naozaj som dostal vynikajúcu spätnú väzbu a tento grant pri druhom podaní v podstate bol hodnotený ako úspešný. No nie je to len finančná pomoc, ktorú nadaní vedci od ERC dostanú. Bol som značne prekvapený, že potom, ako som oznámil u nás na ústave, že som takýto projekt dostal, predsedníctvo SAV ihneď prejavilo záujem a zvolať tlačovú konferenciu. Potrebujeme jednak tú verejnosť oboznámiť s tým, čo robíme a aké sú výsledky a ako by mohli byť aplikovateľné v praxi, aby pochopila tá široká verejnosť, že jednoducho spoločnosť potrebuje financovať vedu. Výskum zohráva kľúčovú úlohu pre napredovanie ľudstva. Aj preto mu vedci denne venujú dostatočnú pozornosť. Len vďaka tomu môžu vo svojich projektoch dosiahnuť pokrok a pre spoločnosť skutočný prínos. A navyše s vynikajúcim nápadom má príležitosť získať podporu od ERC naozaj každý. Mladí vedci musia určite chápať, že je šanca aj pre nich a sú mechanizmy, ktoré sú určené práve ním. Je potrebné iba písať, uvažovať a podávať granty. Nič iné sa nedá na to povedať a robiť kvalitnú vedu. Čím viac šikovných mladých ľudí pritiahnete a natchnete pre vedu,
tak týmto môže mať väčší benefit aj pre Slovensko. 2 mesiace intenzívnej investície časovej do tohto projektu a takisto mentálnej je nič v porovnaní v podstate s 5 rokmi tohto projektu. Preto si myslím, že tento čas je veľmi dobre investovaný a stojí za to naozaj o tento projekt žiadať.